Sama nama tvoja mama kuri v taki cestě plaki. Sama nama tvoja mama kuri v taki cestě plaki. Som späť! Toto je blbosť. Video test číslo 1. Vyzerám hrozne. Jak vždy. Takže budem to musieť pretrpieť. Dobre, áno. Zmizol som na pár mesiacov. A kedy bolo posledné video, ja radšej ani nechcem vedieť proste. Zmizol som. Vypáril som sa. Dal som si dlhú pauzu. Ja mám pocit, že ja proste jediný môj content, ktorý ja robím, ty kokos, furt, je, že ja proste, že zmiznem, potom sa vrátim, dám obrovský comeback, potom poviem, že všetko budem splňať zase, budete sa môcť čakať na nové videá a proste finito, potom zase sa na to vydrbem a zase tu nebudem pár mesiacov, týždňov, neviem, aj tak sa vrátim, ty kokos, more, ja som jak rakovina, raz sa jej zbavíš, ale aj tak sa vráti, to proste to, ja sa vždy vrátim proste, kámo, ja som jak, more, villain Afton, more, z Five Nights at Freddy's, I always come back, takže, you know the drill, poznáte vrtačku, viete vrtať, viete, že toto by som aj tak teraz išiel hovoriť presne to isté. Dal by som vám sneak peek nového kontentu, peak kontentu, ale žiadne ešte nie je natočené. Ale ďalší týždeň budúci už, reálne začínam, už je september a celé leto som si dával na to, aby som vymyslel nápady, písal som scenáre, písal som všetko možné, aby proste ste mali nejaký content. Takže sa budem snažiť držať, aby som vám každý týždeň dal content. Mám nápadov teraz každý týždeň, keby vychádzalo video v stredu o 16.30 hodine. Toto vám samozrejme, vy pozeráte 18.00. Mám ti to ako premiéru, lebo som to proste chcel, aby ste videli, že ja sa vlastne vrátim a že reálne už nejaké video proste vyjde. Tak, dávam vám vedieť, že budúci týždeň vychádza prvé video nové oficiálne. Toto je samozrejme prvé video, ale oficiálne prvého z nového contentu vychádza budúci týždeň a volá sa, keď youtuberko nič nevydá. Skrdivé, asi prečo takýto nápad? Samozrejme, mením trošku content štýlu, idem robiť viacej skečovice v podstate. Hej, takže veľa som toho pozbieral a môžete sa pripraviť na ďalšiu sériu, novú, ktorá bude celkom, hádam, že sa vám bude ľúbiť, pretože v tej novej sérii neexistuje hranica proste. Vy si myslíte, že môj kamo, toto bol môj peak contentu, ale kamo, tá nová séria, to je, môj content je niekde tu, s humorom. Je niekde tunok, možno to ani nevidíte na obrazovke, ale ono to je až niekde tunok. Jasné? Niekde tunok to je. Úplný pik kontentu, bracho. To ani by si ani nezdvihol toľko, ani na benchi, ty koko. Tak vysoko, že Burj Khalifa je proste kamo niekde nízko. Mám kontent do júla, iba to treba ponatáčať, postrihať a budem sa snažiť teda opakovane dávať každý týždeň, nech máte čo robiť, nech máte čo sledovať a hádam, dovrším cieľu 400 odberateľov, lebo mňa drtia doslova Fortnite deti a som tu 8 rokov v tejto platforme. Ja som Richard, toto bolo krátke, rýchle video, lebo im asi neviem, čo by som povedal, iba by som sa tu opakoval stále, ja sa nechcem opakovať, možno som to už vystrihol, čo som sa párkrát opakoval, ale to mi je jedno, bracho, chytil som druhý dých po kontente a bude to super. Podľa mňa to bude super. Takže dajte like, dajte mi odber, ak tu ešte vôbec existujete, ak tu ešte žijete. Hádam sa, ešte stále držím na 390 odberateľov, tak by ste mohli tie odberať, nech mám už tých 400, lebo chýba tam 10 odberateľov a veľké percento z vás nemal u mňa odber. Takže budem rozprávať, teraz som nervózny, takže rýchlo kecam, ale to je samozrejme, lebo ja vždy keď som nervózny, tak ja proste začnem rýchlo kecať, a keď ja rýchlo začnem kecať, tak to ma neviem nikto zastaviť poriadne. Boha! Kamo, ja som jaký rýchly. Ja som to proste speedrunol, kamo. Všetko, čo som chcel povedať, som dneska proste speedrunoval extrémnou rýchlosťou, bracho, ja neviem, čo sa so mnou deje momentálne, ale proste točím, kamo, video, ktoré som dlho chcel natočiť, ale nevidel som, ako ho mal natočiť, nevidel som, kedy ho mal natočiť, a teraz, kamo, som proste toto speedrunujem most 6. Ste ma teraz ani nerozumiete, pretože, kamo, ja rýchlo rozprávam, je morej rýchlejšie, než Eminem, ale nikto ma nestíha, kamo. Mám content do júla, treba na to makať, chápeš, treba na to makať, bracho, takže najskôr práca, potom koláče, ale mám cukrovku, čiže žiadne koláče nebudú. To bol hrozný joke. Áno, aby bolo jasné ešte pre niektorých, toto je moja internetová persona, ktorá sa snaží byť strašne hyperaktívna, alebo ja neviem čo. Nebudem prosiť, ak fyzistatiku, že ahoj lidi, dneska si tomu dašiu videa a dneska to bude speciálne video. Musel som predať obličku, aby som tých 10 000 českých korun mal. Dobre, pomoc, dobre, ja som asi unavený, aby som mal ísť. Keď som hyperaktívny, keď som strašne hyperaktívny, tak som strašne unavený, ty koko. Ach jaj. Svätá Mária, mal som ísť do fitka, do p***, vidím sa.